Vítame vás v malebnej obci Skalité na Kysuciach. Dvojpodlažný dom má 134 m2 úžitkovej plochy a pozemok 640 m2. Obývacia izba je prepojená s modernou kuchyňou, vytvárajúc otvorený a svetlý priestor ideálny na rodinné stretnutia. Z obývacej izby je priamy vstup na terasu, ktorá je ako stvorená na letné posedenia. Na prízemí nájdeme taktiež kúpeľňu so sprchovacím kútom a hosťovskú izbu, ktorá môže slúžiť ako pracovňa. Drevené schodisko vás zavedie na poschodie. Na poschodí sú 3 priestranné spálne, vhodné pre pohodlné rodinné bývanie. Súčasťou poschodia je kúpeľňa s vaňou, samostatná toaleta a šatník. Dom má plynové kúrenie, kotol na tuhé palivo a nízke mesačné náklady, len 180 eur. Pokojná lokalita a praktické riešenie robia z tohto domu ideálnu voľbu pre rodinu. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať.